Poprosím o loptu. Takže to dneska kick-off, tak športovci prize money, tak ako reálne si vykopneme loptu. Ten, kto ju hýti, tak si ju môže nechať. Dúfam, že tu konekťákom nerozbijem interiér. Dobre? Takže prípravte sa, chytajte, budem kopať pravačkou. Takže týmto Prize Money Akadémii je vykopnutá definitívne a oficiálne. Ja som veľmi rád, že ste prišli fakt v vojnom počte a je to veľmi dobré znamenie pre slovenský online biznis a online segment, že sú tu ľudia, ktorí chcú na sebe pracovať a vzdelávať sa, alebo naozaj to vzdelávanie ja osobne považujem za jeden z kľúčových nástrojov a spôsobov, ako zvyšovať efektivitu vášho podnikania, zvyšovať spokojnosť vašich zákazníkov a vôbec prospievať alebo prispievať k rozvoju toho slovenského online trhu, ktorý sa ako všetci vieme, nie je veľký, o to viac. Je dôležité, aby sme na sebe pracovali, aby sme sa naučili aj medzi firmami spolupracovať, možno menej si konkurovať v úvodzovkách, ale naozaj hľadať spoločné cesty, ako ten trh posunúť ďalej. A vo finále to potom pomôže nám všetkým, ktorí na tom trhu pôsobíme, či už to internetové obchody, či už to SEO, PPC agentúry, či to reklamné, mediálne agentúry. Naozaj tá osveta medzi klientami je veľmi dôležitá, aby rozumeli tomu, čo im predávate, tomu, aké služby im poskytujete a zároveň na druhej strane, pokiaľ ste teda klienti takýchto firiem, aby ste rozumeli tým princípom v súvislosti, ako ten online marketing reálne funguje. Čo je Prize Money Academy? Prize Money Academy je v podstate prvý komplexný vzdelávací e-commerce program, ktorý pokrýva asi podľa všetky oblasti online podnikania, od založenia e-shopu, prípadne teda online projektu, cez spustenie kvalitného na mobilné technológie prispôsobeného webu, cez získavanie trafiku, či už cez vyhľadávače, cez znamená otázky SEO, otázka efektívnej správy PPC kampaní na Google, na Targete, na Facebooku, na všetkých PPC systémoch, je to aj o e-mail marketingu a všetky oblasti, ktoré s tým súvisia, o použiteľnosti webov. Prize Money Academy bude prakticky o všetkých oblastiach, s ktorými sa denne stretávate pri vašom fungovaní a pri vašej praxi. Takže naozaj absolvent tejto akadémie, nazvem to, by mal byť naozaj človek schopný prevádzkovať ziskový biznis, ktorý naozaj bude poskytovať kvalitné služby a ktorého zákazníci budú spokojní. Dobre, k tým organizačným veciam, ako Prize Money Academy bude prebiehať a fungovať, čo sa týka tej formy vzdelávania, to už som naznačil, chceme naozaj vás naučiť na praktických skúsenostiach a reálne osvojiteľných skills, aby ste sa naučili tie veci robiť. Čiže myslím, že teórie na veľa vzdelávacích eventov už máme všetci dostatok. Naozaj teraz potrebujeme sa naučiť pracovať s tými nástrojmi, reálne komunikovať s odborníkmi, ktorí tým veciam rozumejú. A naozaj som presvedčený o tom, že firmy, ktoré sme do tohto programu oslovili a ktorí na speakerov, ktorí budú v tomto programe vzdelávať a učiť, tak sú naozaj tá špička na Slovensku a verím, že vám to dokážu na samotných kurzoch. Takisto nechceme veľmi riešiť prednášky vo veľkých skupinách, lebo tie workshopy by mali byť čo najviac interaktívne, to znamená, počítame s workshopmi na úrovni tými menšími, ktoré je vyslovene potrebný individuálny prístup a naozaj priamo nastaviť vám nejaký nástroj, ukázať vám ho v praxi, tak tam sa bavíme o skupinách povedzme 10 ľuďov s tým, že nejaký ten strop pre tie väčšinu tých workshopov bude na úrovni 20 ľudí. Tu sú samozrejme nejaké eventy, ktoré sú možno menej praktické, respektíve viac je tam dôležitá možno tá teória. Tam nevylučujem, že tie skupiny budú väčšie, ale veľká väčšina tých vzdelávacích eventov bude naozaj menších skupinách, to znamená skupina zhruba 8 až 20 ľudí. Čo sa týka priestorov, kde sa bude školiť a kde budú tie workshopy prebiehať, menšie skupiny do 10 ľudí budú prebiehať priamo u nás v Prize Money na priemyselnej v Bratislave. Skupiny zhruba od tých 20 ľudí, potom je dohodnutý Premium Business Hotel, to tiež kusok vlastne blízko hotela Kniví, v podstate. Ako často budú školenia prebiehať, tento frekvencia tých kurzov bude niekoľko workshopov za mesiac. Uvidíme aj, aký bude záujem, ja verím teda, že vysoký, ako to budeme aj v rámci speakerov, v rámci ich časového programu vedieť zladiť z ich náplňov, lebo samozrejme
že tí speakery sú reálne fungujúci profesionálni, ktorí majú svoje firmy a preto musíme nejakým spôsobom zúladiť ten kalendár. Ale naozaj budeme sa snažiť robiť to tak, aby to na seba v ideálnom prípade tie témy nadväzovali a aby ste počas toho jedného roka, alebo v podstate ten program bude prebiehať po celý rok, získali veľmi hlboké know-how. Čo týka tých, spúšťame prvé workshopy v priebehu tohto mesiaca, potom sa bude školiť vlastne do júna. V lete pravdepodobne bude prestávka, uvidíme, ak bol extrémny záujem, viem si predstaviť organizovať aj nejakú letnú školu alebo nejaký letný event, možno také neformálnejšie, pôvodovejšie atmosféra mimo Bratislavy. A potom sa bude pokračovať znovu v septembri, oktobri a potom samozrejme predpokladáme, že tento program bude verím pokračovať aj dlhodobo v budúcom roku, lebo tie témy sa menia, vyvíjajú sa naozaj aj tie potreby už vaše sa často menia. Páni, pretože tu nemáme žiadnu dámu dneska, ale tak dúfame, že na budúce. Chcel som sa spýtať vlastne na úvod, možno také tri otázky, keďže mám iba dva mikrofóny, tak si to budete postupne posúvať. Moja prvá otázka bude znieť, čo vidíte význam takéhoto programu, či už pre vašu spoločnosť, ale hlavne teda pre účastníkov. To je moja prvá otázka. Druhá otázka bude znieť, že v čom vaši klienti, s ktorými komunikujete na dennej báze, podľa vás najčastejšie robia chyby, ktorým by sa možno mali vyvarovať, aby ste prípadne dali nejaké také tipy, v čom je najväčší priestor na zlepšenie. A potom možno taká posledná vec, keby mala byť jedna vec, ktorú by si chceli, aby klienti si odniesli z tohto programu alebo prípadne z vašeho workshopu, aká by to bola? Takže odpoveď na prvú otázku je, okrem toho všetko, čo Miša spomínal, by som spomenul, že dôležitá je pre nás hlavne tá interakcia, čiže nejdeme sa do toho projektu len preto, aby sme, ideme do toho, aby sme niečo priniesli samozrejme, ale takisto, aby sme interaktívne spolupracovali s tým publikom. Čakáme veľa nápadov, ktoré takisto nám pomôžu a my veríme, že takisto im dáme tie skúsenosti, ktoré máme naše živé studentami. Tomáš, nech sa páči. Tak z môjho pohľadu Prázdnanie akadémie by malo byť prínosom, pretože bude dlhodobý projekt, dúfam. A je komplexný, takže by mal účastníka, ktorý bude mať záujem, by ho mal akoby naučiť robiť so všetkým, čo potrebuje pri svojom online podnikaní. Samozrejme, môže si vybrať ten, ktoré sa týkajú, vieme mu s tým poradiť. A ja si myslím, že ten, kto sa zúčastní viacerých tých školení, tak bude schopný samostatne rozbehnúť svoj online marketing. To by som troška poňať celý ten online pohľad a pohľad na to online podnikanie z tej chavnej stránky, z tej strachy fyzických vecí, poukázať klientom, že vlastne je veľmi dobré získať zákazníkov, získať objednávky, ale ďalšia časť je skutočné spracovanie celého obchodného prípadu v obchodu. Takže som rád, že presne nejaké také dáva možnosť troška uchopiť tú logistiku aj zo smeru e-shopu, alebo zo smeru zásilkového predaja. Keďže väčšina konferencií logisticky je zameraná naozaj na veľké firmy alebo na samozrejme veľkú dopravu alebo veľké záležitosti. Díky za slovo. Tak ta první otázka byla, či to zaujala. Tak nás strašně baví vzdělávat klienty, protože my sami vidíme klient, který, dejme tomu na začátku spolupráce, když třeba tím online není až tak políbený, on jenom jakoby tuší, že by měl být něco jako e-shop, nebo že prostě už má e-shop, tak chtělo být něco lepšího. Tak vidím sám třeba po tom roce spolupráce, když se ho snažíme nějakým způsobem vzdělávat, jak on sám dokáže mnohem líp a mnohem cíleněji přemýšlet, má mnohem lepší prostě tak na branku. A to si myslím, že je hrozně fajn, když máme možnost my sami vidět, nejenom, že děláme ten projekt, že jenom jsme udělali nějakou zakázku, ale vidíme, že i ten klient jako takový lidi vlastně v tom týmu, na straně klienta, se kterým pracujeme, tak se prostě třeba posunuli dopředu. Takže to nás moc baví a já věřím, že takový prostor bude i v tomhle případě. A v neposlední řadě z Brna je to do Bratislavy blíž než do Prahy. Já jsem velmi důležitý, když nám ty věci, které jsou významné, které je edukovaný, které má vědomosti, jako věci fungují, proč tak fungují a podobně, prospěvá to následně vzájemný dialog mezi námi a firmou, která poskytuje služby a mezi klientem. Říká, že se naladíme na rovnakou módu, lepší si rozumíme, následně, když se věci bavíme, tak asi z toho bylo. Čím více lidí, co má biznis, bude edukovaný. Čím nás budú vedieť, tak tým je to samozrejme lepšie aj pre nás. Rád som sa mohol dneska prísť, akože
tých možností, ako sa môžete edukovať v oblasti online, je plná prdela, ale akože toto je krásne, prečo Mišo mi, toto bol týždeň dozadu, tam mi prišiel, že poďte do toho chlapši, kde sa páči ten no bullshit. Takže žiadne nejaké omáčky a hlúposti a že dačo a blablabla, feel good momenty, nejakže reálne konkrétne dáta, konkrétne veci, ako máte robiť, ako máte presne sa do toho pustiť. Že na tom si ho predal, že naozaj, že ako toto je tá dobrá vec, na tom invente, že to nie sú sračky, že skoro reálne informácie. Sorry, že hovorím takto, ale fakt som mi dal veľa takých tej informácie naokolo a toto je, na toho sa mi na to páčilo, som dúfam, že tak bude ale. Takže, že prečo Pricemania, tak Pricemania Academy, tak pán z Pecka Designu myslel celkom dobre, že ja nemám veľa možností sa rozprávať o SEO s niekým na nejakej vyššej úrovni a to ma budú ľudia počúvať, takže to sa mi ľúbi. A samozrejme, že aj nejaký osobný prospekt z toho mám, takže to tiež. Prečo ma zaujala Pricemania a ono z Vetergete, ten dôvod je jednoduchý, možno sa trošku už budem opakovať, ale už sa to neúplne dá povedať niečo originálne po týchto múdrych rečiach. Je to veľmi jednoduché, jedna vec je ľudí školiť a ukazovať, ako majú ten produkt, ktorý tvoríte, používať. Druhá vec je, že naozaj nie je veľa interaktívnych možností s tými ľuďmi naozaj sedieť pri jednom stole, mať jednu tabuľu, jeden papier, rozprávať sa o tom, ako ten produkt používajú a hovoriť im, v čom to môžu robiť lepšie a na druhej strane získať ten feedback naspäť, že áno, možno toto treba prispôsobiť aj z našej strany a ten produkt je používaný podstatne jednoduchšie zo strany klienta. Takže tak ten okamžitý feedback ma zaujal a myslím si, že je to dobrá vec na to, aby sme na jednej strane veľa odovzdali, ale na druhej strane zistili, ako môžeme ten náš produkt spraviť lepší, aby prinášal tú jednoduchosť do života. Čiže prečo Pricemania Academy? Mňa na tom najviac zaujala tá workshopová forma. Vyriešime použiteľnosť a to sú zvyčajne problémy. Problémy s nákupným procesom, ľudia vám niekde odpadávajú počas toho nákupu, ľudia sa